domáci futbalisti vo svojich tradičných farbách, teda červených dresoch v bielých trenírkach, jiernych trenírkach, v bielých dresoch sa od začiatku bránil, odolával tlaku. Pozrite sa, to bol úvod stretnutia, prakticky ešte necelá prvá minúta tohto súboja a hlavný rozhodca Zdravko Jogič z Juhoslávie odpískal proti Interu pokutový kop. To bolo v prvej minúte stretnutia. Tu je Zdravko Jogič, ešte raz celá situácia. A prišiel faul Baginov. V lopte sa postavil Penev. 1-0 pre Sredec. Takže už po prvej minúte výborný strelec Penev, ktorý dal v Bratislave 3 góly a aj tam premenil 11, inak je to syn trénera Sredecu Dimitara Peneva, premenil v prvej minúte tohto súboja v úvodnom stretnutí, takže divákov bolo na tomto zápase 10 000. A ďalšia akcia domácich a druhý gól. Tretia minúta, 2-0 Stojčkov. Univerzálny futbalista Stojčkov v tejto chvíli zaznamenal druhý gól domácich. Je to hráč, ktorý má v ligových stretnutiach dištanc, ale v pohárových môže hrať. Trošku sa drží za sval na pravej nohe, ale každopádne v tretej minúte Stojčkov 2-0 pre Sredec. Inter prehral 7. septembra doma 2-3, no a každý vedel, že